Portál Pamiatky na Slovensku.sk je najrozsiahlejšia internetová encyklopédia na Slovensku o pamiatkách. Obsahuje dôležité informácie o všetkých druhoch pamiatok rôznych konfesí. Združuje roztrúsené zdroje poznatkov na jednom mieste. Sprístupnený verejnosti bol 5. decembra 2011. Spusteniu predchádzala polročná intenzívna príprava. V decembri 2025 uplynulo už 14 rokov od jeho vzniku. V zoznamoch sa nachádza 10 200 záznamov, 5700 textov, 46 900 fotografií. Usilovná práca, disciplinovanosť a jasný cieľ prinášajú obdivuhodné výsledky. Portál prešiel dlhým vývojom, ktorý stále pokračuje. Každý deň na ňom pribúdajú hodnotné informácie. Tisíce fotografií dokumentujú stav pamiatkových objektov. Niektoré z nich sú unikátne. 84 hradov, 592 kaštielov, 428 kúrií, 73 kláštorov, 4022 kostolov, medzi nimi rímskokatolícke, gréckokatolícke, evanielické, kalvínske, pravoslávne kostoly, drevené chrámy, kaplnky, synagógy. 676 objektov mestskej architektúry, 64 objektov ľudovej architektúry, 351 technických pamiatok, 1680 ostatných pamiatok, zvoníc, pomníkov, prícestných krížov. 109 kalvárií a krížových ciest, 313 parkov a záhrad, 54 civilných cintorínov, 147 vojenských cintorínov, 335 židovských cintorínov, 162 literárnych pamiatok, 125 objektov kúpeľnej architektúry a dokonca 143 pamiatok susedných štátov blízko slovenských hraníc. Web sa tiež podrobne venuje zaniknutým pamiatkam, ktorých v záznamoch obsahuje 657. Dokumentuje nelichotivý stav pamiatok. Zaoberá sa aj skanzenmi, múzeami a galériami. Uvádza fakty o životoch významných pamiatkárov. Pozornosť zameriava i na historické budovy, ktoré nie sú v ústrednom zozname pamiatkového fondu, alebo ktoré boli z neho vylúčené. Navštívte pamiatky na Slovensku.sk, aby ste sa uistili, že Slovensko je kultúrne bohaté. Maličká, krásna krajina s neľahkou minulosťou a súčasnosťou je posiata pamiatkami. Svet má čo na Slovensku obdivovať.